A aj tam. Konečne mi to dobral na wobblera. Tak čaute, máme tu začiatok pstruhovej sezóny a akurát som došiel k takémuto miestu. Máme tu takýto pekný splavík aj s kačkami. Tak uvidíme, idem poskúšať a dúfam, že niečo chytím. No poďme na to, prvý náhod. Na to tam spadnúť, roztočíme. Čup. A je tam. Potočáček to vyzerá byť. Takýto potočáček na rotačku. Dobre, a môžeme ho pustiť. A máme. Opäť potočák. Taký 20 cm a už sa aj vykal pekne. Vyťahnem rotačku a plávaj si. A aj tam. Konečne mi to dobral na wobblera. Z tej opačnej strany. Takýto potočák na ružového wobblera.